tak mohol by si toto svoje uznesenie použiť aj na meste. Tam si mestským poslancom a pokým v Petržalke nevieme o žiadnom inom pochybení, kde by sme mali podozrenie na plytvanie, tak v meste vieme o desiatkách vecí, kde by naozaj sa hodil ten forenzný audit. Len z poslednej doby ten nešťastný Mercedes, kto nevie, Bratislavská vodárenská sa rozhodla kúpiť Mercedes za 100 000 eur, že vraj na ťahanie cisterny s vodou. Aj malému decku bolo jasné, že len niekto si chcel vyvážať svoj zadok v luxusnom aute a že išlo o nehospodárne míňanie prostriedkom. Akú zodpovednosť ste vyvodili voči komu? Voči nikomu. A najviac ma mrzí, že ty, aj pani Kratochvílová, ktorá tam je námestnička, aj túto Adam Šarloš a Dano Klimovský, ste tam čušali a ani len ste neodsúdili takéto nehospodárne nakladanie s finančnými prostriedkami. Ďalej, keď už teda budeš dávať to uznesenie na tú forenznú kontrolu, ťa chcem upozorniť na jednu vec, ktorá je v priamom riadiacom pôsobení pani námestničky Táni Kratochvílovej. Bratislavská vodárenská spoločnosť. Kúpili ste Infraservices za 20 miliónov eur. Teď som vás ako mestský poslanec upozorňoval, že hodnota tej firmy je záporná, že idete k Motrikovi darovať 20 miliónov. Schválili ste si to a čo sa ukázalo? Mal som pravdu. Tú spoločnosť ste zrušili, ste ju slúčili s BVS-kou a doteraz platíte pokuty, ktoré vám dáva UVO za verejné obstarávania, ktoré tam boli vykonané. Tanička, ty tu krúčiš hlavou. Myslíš si, že ja neviem o tých pohľadávkach mesta, ktoré, ale my si týkame Taničky, ale viem, že len lebo to robíš plat toho, že ako ti to práve, že ako ti to práve vyhovuje. Myslíš, že neviem o tých pohľadávkach mesta voči developerovi, ktorý mal developovať hlavnú stanicu a ako boli popreté tie pohľadávky mesta? Tanička, ty to máš v priamej riadiacej kompetencii a ty budeš rada, keď nebudeš mať podobné opletačky so zákonom, lebo existuje trestný čin porušovanie povinností pri správe cudzieho majetku. Čo mňa za posledné dni ako občana, ako Petržalčana, ako človeka, ktorý sa tu narodil a ktorý tu celý život žije, najviac vyrušilo je to lacné a populistické politikárčenie na sociálnych sieťach. Ja mám iba jeden apel, ktorý by som chcel možno smerovať na jedného konkrétneho poslanca, ktorý mi príde viac ako influencer, ako poslanec, lebo za obdobie 2,5 roka jeho poslancovania, a to sa snažím celkom aktívne sledovať zastupiteľstva, som ho nepočul vystúpiť alebo odprezentovať niečo iné, ale hovoriť na sociálnych sieťach, že na miestnom úrade nie je dobrý tým ľudí, ktorý nerobí nič dobré pre mestskú časť, mi príde pri jeho 2,5-ročných poslaneckých skúsenostiach a dovolím si tvrdiť pri jeho veku veľmi drzé a trúfale. Pán poslanec Točka, ja viem byť celkom slušný populista, ako by povedal klasik, ale chcem vás poprosiť o jednu vec. Buďte chlap, postavte sa a ospravedlňte sa ľuďom, ako je pani Andrea Garanová, ako je pán Michal Horvát, ako je pán Miloš Holán, ako je Jano Karman, ako je Iveta Jančoková a ako sú ďalší zamestnanci miestneho úradu, ktorí sú tu. Keď ste ich nazvali, tak ako ste ich nazvali. To je všetko, čo som chcel povedať. Ďakujem veľmi pekne. Pani Kratochvílová, extrémne ma uráža to, čo ste prečítali v tom vašom prvotnom príspevku, lebo vy sa tam obúvate do našej hovorkyne. Určite všetci dobre ste tu politici, určite všetci dobre viete, že hovorca
hovorí to, čo za tú inštitúciu hovorí. No, hovorkyňa dala citát do novín, celoštátnych denníkov, kde hovorili, že to je stanovisko miestneho úradu a hovorí to hovorkyňa. Však samozrejme, že to bol citát. Ale prečo spomínate, však sa obúvajte do pána starostu, obúvajte sa do vedenia miestneho úradu. Prečo spomínate hovorkyňu? Len vás chcem poprosiť, aby ste neútočili na kolegov z úradu, aby ste nedehonestovali ich prácu a uráža nás to. Uráža nás to z jediného dôvodu, lebo na tom úrade z tých 900 až 1000 ľudí pracuje naozaj veľké množstvo slušných, pracovitých, poctivých ľudí, ktorí robia chyby. A to je celé, čo som vám chcel povedať. Ďakujem. Pre mnoho samospráv by to mohlo slúžiť ako vzorom, napríklad aj pre magistrát, lebo mne je do plaču každé ráno vyraziť do práce cez Panonsku, ktorá je rozbitá už ani neviem koľko týždňov, mesiacov, kde je jeden prúh z 3, kde máme rozbitú celú Petržalku na kompletku nefunkčnou električkou, kde proste sa nekosia niektoré úseky, Petržalka ich kosiť nesmie, magistrát ich ale kosiť nestíha, nevládze, alebo proste nerobí. A to sú naozaj veci, ktoré A dúfam, pán starosta, že ako neodstúpite z toho mandátu mestského poslanca, lebo my všetci Bratislavčania vás tam potrebujeme ako sol. K poslancom týmu Bratislava naozaj asi nemá veľmi zmysel sa vyjadrovať. Pani Kratochvílová, ja som veľmi prekvapená, ako na tých mestských zastupiteľstvách vy ste naozaj veľmi ticho a túto sa naozaj na týchto petržalských áno navážate do pána Hrčku permanentne. Bola by som rada, keby ste v záujme Bratislavčanov tak rozprávali aj na tých mestských zastupiteľstvách, lebo nie všetko sú len cyklotrasy a nie všetko je iba proste o nejakej automobilovej, teda o nejakej mestskej hromadnej doprave. Takže pán Hrčka, chcem vám ešte raz poďakovať a dúfam, že to ako mestský poslanec nevzdáte, lebo kvôli vám pozerám tie mestské zastupiteľstva. Sa vyrojilo množstvo mudrlantov, ktorí teraz poučujú, ako by sa to malo robiť a ako by sa to malo robiť lepšie, a kto je za to zodpovedný. Vyslovujem vám podporu aj napriek tomu, že títo mudrlanti zaznievajú aj v celoštátnych médiách, aj tu na zastupiteľstve. Žiaľ, prepáčte, bez urážky niektorí poslanci, je to aj vaša kompetencia kontrolovať miestny úrad a zadávať úlohy pani kontrolórke. My sme sa kedysi stretli prvýkrát s pánom starostom ako kolegovia poslanci v mestskom zastupiteľstve a on vtedy ako nezávislý poslanec sa nebál povedať svoj názor, aj keď bol iný ako názor vtedajšieho primátora, a za to sme si ho veľmi vážili. Čiže to je prvá skúsenosť s pánom starostom, a druhá skúsenosť, prečo ho podporujem, je také déjà vu, keď som aj ja zistil na úrade krádež, nebola to taká suma, tak sa spustil politický lynč. A to som zažil v úvode aj na tomto zastupiteľstve. Nechodím na zastupiteľstva, sem tam si pozriem mestské zastupiteľstvo, ale tie úvodné slova boli doslova citátom pána primátora, ktoré som prečítal v jednom z denníkov. Len tie úvodné slova, čo ma teda dosť vyrušilo a váhal som, či sa prihlásim, a toto ma inšpirovalo, aby som sa prihlásil k vystúpeniu obyvateľov. A nevyrušuje ma to, že kritizuje, ale tie správy mestského kontrolóra tiež hovoria o nejakých pochybeniach a všetko sa zametá pod koberec. Pán starosta sa postavil úplne inak a klobúk dole, vzdal sa funkcie. Ja verím, že bude kandidovať v tých ďalších voľbách, lebo keď vnímam tú atmosféru v Petržalke, tak títo ľudia, ktorí prišli sem, tak tí ho chcú, ale politici, časť politikov, ktorých má v zastupiteľstve, asi si robia záľusk na flex starostu mestskej časti. Ja som z Karlovej Vsi, pán starosta, vy ste tam kedysi pôsobili. Chcem sa spýtať, pôsobila tam aj pani poslankyňa Kratochvílová. Neviem, na základe čoho ste potom odišli, pán starosta, ale vieme, na základe čoho asi odišla pani poslankyňa Kratochvílová. Ja len viem, že vy ste teraz dali
slovo, že odstúpite k 31. máju. Chcem sa spýtať pani Kratochvílovej, či nemieni tú istú tému otvoriť aj na svoju osobu, ako zodpovednú osobu za dopravu a MHD. Vec je to o tom, že od 1.6. zdražujete niekoľkonásobne MHD, ktoré v Bratislave nefunguje. Ste zodpovedná za predraženú a predĺženú električkovú trať v Petržalke. Nejedná sa o 2,7 milióna, jedná sa možno, že o niekoľkonásobne vyššiu čiastku, ktorú my musíme platiť z zvýšenej dani z nehnuteľnosti. A podľa nových informácií budeme ešte vyššiu daň z nehnuteľnosti platiť, takže vyzývam osobnú zodpovednosť, konkrétne pani viceprimátorky, kvôli týmto situáciám a kvôli predraženej Bratislave, ktorá pre Bratislavčanov už nie je zaujímavá, a to je vôbec funkčná, ako vidíme pri električkovej trati v Petržalke. To je všetko. Ďakujem. Takže skúste ísť na všetko racionálne. Skúste možno hovoriť viac zo srdca, menej čítať, pretože takáto konfrontácia je ďaleko lepšia. Ja sa živím slovom a vždy sa snažím vopred pripraviť, aj napriek tomu, že si to napíšem, ale na takýchto rokovaniach ste volení nami, by ste mali hovoriť bez čítania. A keďže som bol auditor a mal som bytostne možnosť vidieť do účtovníctva a ekonomiky mestských organizácií, nebolo to veselé. Neboli to veľké organizácie, teda najmä jedna, ale nemá sa za čo mesto chváliť. Bolo to dosť prísne a museli prijať ten názor, ktorý som na to celé mal. Žiadna odozva, žiadna spätná väzba. Bývalý riaditeľ tej organizácie vôbec nekomunikoval, takže len toľko.